Dobrý deň, vítajte v dnešnom videu. V dnešnom videu si ukážeme, ako si vytvoriť svoje vlastné spray logo do Counter-Strike 1.6. Pôjdeme na túto stránku, ktorú budeme mať v popise videa. Tuto klikneme na download a stiahneme si Heltag Converter. Malo by sa nám to začať stiahovať. Po stiahnutí tejto aplikácie si môžeme vypnúť náš internetový prehliadač. Teraz si otvoríme priečinok, kde sme si Heltag Converter stiahli. V mojom prípade sú to prevzaté súbory. Otvoríme Heltag Converter a klikneme na spustiť. Teraz ideme na túto aplikáciu zapnutú. Tuto klikneme na Open Image. Tu si nájdeme nejaký obrázok, ktorý by sme si teda chceli vložiť na to spray logo. Takže tam si dáme napríklad takýto obrázok, tuto zafajkneme Transparent Wave. Teraz klikneme na Adjust Image. Tuto klikneme na This tool will allow you to make specific color transparent. Klikneme sa to. A tu klikneme na Apply Change and Converter to 256 colors. Klikneme na to. Teraz klikneme na Save Touch. Tuto klikneme na túto guličku, aby to bolo exportovať file. Teraz klikneme na OK. Teraz si nájdeme zložku a tam, kde vlastne máme uložený náš Counter-Strike. Otvoríme zložku s Counter-Strikeom a v tejto zložke otvoríme zložku cez Strike. Tuto si napíšeme na názov súbor, si napíšeme ten decal.bad. Klikneme na uložiť. Teraz by nám mala naskočiť táto ikonka a tu klikneme na áno. Jak vám tá ikonka nenaskočí, tak to nevadí, lebo ste ešte žiadny spray logo nemali. Takže to je z dnešného videa všetko a my sa uvidíme niekedy u ďalšieho videa. Takže čau čau.